Čaute a vítajte na kanáli Po stopách Prievidze. Ako sme si ukázali v našom prvom videu, Prievidza je mesto, ktoré určite stojí za navštívenie. No keďže nás pre jeho natáčanie limitovala dĺžka videa, nedokázali sme vám ukázať všetky zaujímavé miesta v Prievidzi. Ukázali sme vám teda len tých pár najhlavnejších, no Prievidza ich ponúka oveľa viac. Preto si dnes ukážeme pár zaujímavých skrytých miest, ktoré by ste pri návšteve Prievidze určite nemali prehliadnúť. Inak bude aj súťaž, takže určite pozerajte až do konca. Tak ideme na to! Našou dnešnou prvou zastávkou je miesto, o ktorom veľa ľudí nevie. A popravde ani Prievidžanov. Jedná sa o tento židovský cintorín, ktorý bol založený už v roku 1853 a rozkladal sa pod Banskou na ploche viac ako 800 m2, ochránenej kamenným múrom. V roku 1932 k nemu pribudol aj byt správcu a modlitebňa, ktoré stoja dodnes. Keďže sa po vojne židovská komunita už neobnovila, cintorín sa stal terčom útokom vandalov a zlodejov a mnoho náhrobkov skončilo za hranicami okresu. V roku 1985 bol cintorín definitívne zlikvidovaný, náhrobky sa uložili na kopu a znovu sa rozkradali. V roku 1994 bol opäť symbolicky otvorený s 18 náhrobkami a jeho ústrednou časťou je bývalá krypta rodiny Hojmanovcov. Je vám toto miesto povedomé? Ak nie, tak ste určite nevideli naše prvé video a napraviť to môžete kliknutím sem. V minulom videu sme si nestihli povedať nič o tomto pamätníku na Banskej, no teraz by sme to chceli napraviť. A keďže ho nenájdete len tak ľahko, tak presne zapadá do tohto videa. A nielen preto, tento pamätník SMP je aj naozaj krásny a ponúka aj možnosť pikniku priamo pred ním, kde si rovno vychutnáte aj krásny výhľad na Prievidzu. Je venovaný obetiam bojov počas druhej svetovej vojny a bol osadený v roku 1991. Súčasťou pamätníku je aj tento text, ktorý odkazuje, že tu v roku 1944 padlo 13 slovenských vlastencov a rovnako upozorňuje, aby sme chránili mier. Pokiaľ si chcete odskočiť aj do prírody, tak určite odporúčame navštíviť studničku Sikorka, 3 studničky, alebo aj napríklad tieto krásne lúky pri Chatovej osade. Sú síce nad Veľkou Lehôtkou, ale tá je stále mestskou časťou Prievidze, takže síce podvádzame, ale len trochu. O skrytých miestach Prievidzi vás kvalitne informujú aj v tejto turisticko-informačnej kancelárii, ktorá sídli priamo na námestí Slobody. Kúpiť si tu môžete napríklad vstupenky do Banského skanzenu, alebo sa informovať o všetkých akciách v meste. Samozrejme, zakúpiť si tu môžete aj rôzne mapky, brožúry, pohľadnice, magnetky, alebo iné suveníry s tematikou Prievidze a jej okolia. Opomenúť nemôžem ani možnosť rezervácie prehliadky mesta Prievidza so sprievodkyňou oblečenou v tradičnom prievickom kroji. Zároveň by som sa touto cestou chcel poďakovať turistickej kancelárii za poskytnutie cien do našej malej súťaže, o ktorej si povieme už onedlho. Je to už 126 rokov od príchodu prvého vlaku do Prievidze. Už viac ako 100 rokov je súčasťou železničnej stanice aj Rušňové depo, ktoré je národnou technickou pamiatkou už 7 rokov. Nájdeme tu napríklad aj točňu, ktorá je v prevádzke dodnes, známy Rušen 464001 s prezývkou Ušata, alebo Rušen nazývaný Zamračená. Samozrejme, nájdeme tu aj rôzne vozne alebo cisternu. Jednoducho, ak ste nadšencom histórie a techniky, toto miesto je zaručené pre vás.
Viete si predstaviť myšlienku galérie po celom sídlisku? V Prievidzi na sídlisku Píl je to samozrejmosť. Jedná sa o najstaršie sídlisko v Prievidzi, ktoré je po architektonickej a výtvarnej stránke jedno z unikátov Slovenska. Jeho charakteristickým znakom sú aj takéto fresky veľkých výjavov alebo domových znamení nad chodmi. Na ich tvorbe sa podielala špička výtvarníkov z Prievidze, ale aj celého Slovenska. Túto jedinečnú výzdobu môžete vidieť priamo na takmer každom dome na sídlisku. A všimli ste si, ako sa vyhýbam jej názvu? Práve ten totiž bude dnešnou súťažnou otázkou do súťaže, do ktorej sa môžete zapojiť do konca týždňa. Stačí nám napísať do komentárov, aký je názov takejto výzdoby a dať nám odber. Je to naozaj tak jednoduché. Navyše, jeden z vás dostane aj takéto krásne mapy, alebo aj napríklad magnetky, pero alebo iné krásne suveníry, ktoré nám nachystala turisticko-informačná kancelária v Prievidzi. Obrazy na fasádach domov nájdeme aj na sídlisku Za Potôčky, kde tieto malby tvoria jedinečnú výstavu Prievidze v obrazoch. A pri týchto dielách naše video aj ukončíme. Dúfame, že sa vám dnešný diel páčil a budeme radi za každý like či komentár. Samozrejme, nezabudnite ani sledovať naše sociálne siete alebo story mapu, o ktorej sme si už viackrát hovorili. Odkazy máte v popise videa. Tešíme sa na vás na budúce. Čaute.